Ďakujem a teraz pán Škripek, minúta. Ako vieme, situácia v Líbii je momentálne chaotická. Jednotlivé strany tam bojujú proti sebe. Je to veľmi zlá situácia pre každého občana. A ja by som sa tu chcel postaviť za jednu z týchto skupín a k tých, ktorí patria k tým, ktorí najviac trpia. Situácia kresťanov je tam strašná. Zo strany jednotlivých islamistických skupín, ktorí proti sebe bojujú, zažívajú strašné veci. Kresťania sú bití, unášaní, trpia psychologickým nátlakom, sú konvertovaní na islám. Situácia sa tam stále zhoršuje viac a viac. Táto krajina je veľmi destabilizovaná a toto vedie aj v Európe k mnohým problémom. Mnohí, ktorí bojujú v destabilizovaných regiónoch Blízkeho východu, sa potom vracajú do našich krajín a predstavujú hrozbu. Treba sa naozaj zasadzovať za zlepšenie situácie menšín v Líbii, obzvlášť kresťanov.